nabić. A zburcujemy zombiką aż po wyrysznik, nie? Ty wolę. Pusty, pusty. No, czemu mówię, że zburcujemy zombiką aż po wyrysznik? Kokos, traja zombicy, a ani jednego nie trafiłem. A to też szkoda mina na zombiką. Tutaj szkoda mina na zombiką. Pozwolę ci tu není żeradło. Nie, iba pero. Jeszcze hore jest taki zrób. Możemy się z niego zrubać. Ten Longhorn, to bude fajnota ľudia, hlavne na evente zase, jak vtedy čo nás tam všetkých rozbil, 8 kg mal ten a teraz mi to nejde skočiť, asi som mal ťažký batok, čo mal 8 kg s tým Longhornom, či koľko, čo nás tam vykrstil hneď na začiatku, že som zostal iba ja sám, náš tým, teda, teraz idú ešte bobci. Ale pozri, ako začneš strieľať, tak sa ich vyrojí strašne veľa. Aha. Ťuk. Ťuky ťukalo, vo vajíčku ťukalo. A inak v tomto dedine som aj vtedy... Hehehehe, našiel Longhorna. This is fun. Pozri, aké nervy majú. A bum. Koľko, ešte 15? A ešte dáme zo pár. Tento, jak šprint a za ním taký istý. Ne, ne, sorry. To už ideme head. Sorry, zabava. V tejto dedine vždy nájdem náboje do... By mal byť nejak ešte jeden posed, ale neviem kde.